No, dobre ste to namalovali, súdruh vojak. Ale povedzte mi, prečo má súdruh Žižka v ruke hen takú onú vyrezávanú halusku? Veď to nebol voláký si kapelmajster, lebo farán. Dajte mu do ruky aspoň ľahký gulomet. Vždy to je úplne absurdní, súdruh majore. Povedzte mi, Kefalín, čo si predstavujete pod takým slovom absurdný? No, v té době přece lehké kulomety ještě vůbec nebyly. V akej době? V 15. století. V 15. storočí jsem těž nebol majorom. A teraz kýhej. Kdo to maloval? Samopal přimalovat. Každej blbec přece ví, že v 15. století samopaly neexistovaly.